OK, čaute, dneska vás tu vidím u nového videa. Dneska je tu s vami Lajky, dneska sa tu úplne s vami privítam. Úplne krásne. Poprvýkrát vám natáčam Minecraft. Ja som vôbec nevedel, že do Minecraftu pridali toto, že už sú bloky a nie také tie železné ingoty, či jak sa to volalo, neviem. No proste to je úplne super. Toto je môj vlastný single player, kde nerobím, nedávam proste do toho kreatív, je to úplne samovytvorený. Robil som ho úplne sám. Mal som prílišný dom, tam som zomrel. Mojimi samotnými diamond vecami. Vykraftíme si loďku, lebo nechcem moc mať elitru. A je to len predsa, super. Môj svet sa volá Ultra. Takže úplne to je nádhera. S loďkou moc neviem narábať, takže sa niečo dojte, keď tam budem robiť nejaké drifty a také, kamoško. Áno, ja nachytla mám trojky. Je to dosť komplikované to video, ale počujete, ja som skoro zomrel. Ja mám posledný totem of Undying a je to úplne, že to je úplne hrozné. Ja som skoro zomrel pri tom golemovi. Lebo mohol som byť taký blbý. Ja som skočil dole, hitol som ho mečom, nasielal som si elitru a ja som odletel preč. Akože odletel som really preč. Why? Prečo? Je to úplne akože dobrý pocit, ale tam som mu dal, že presne zober si. Prosím, Golemko, zober si. Tak asi nič. OK. Nie, jediný spôsob, musím si nasadiť elitru. A rýchlo hitnúť ho a rýchlo zdrhať. Krásne. Rýchlo zdrhaj. No tak. Fuj. To bolo hrozné. A teraz ho ešte raz hitnúť. Tak nič. Posledný krát. Potom Undying je preč. Rýchlo, zdrhaj. Dobre, to je v čilo. Ešte raz ho treba hitnúť, ešte raz. Aj po ňom. Ešte raz ho treba hitnúť aj po ňom. A v tomto projekte išlo o to, že keď proste chcem mať ako keby nových, takže im proste dám železnú helmičku. Áno, ja som išiel úplne, že na začiatok na diamanty. Po železu som vôbec nešiel. Áno, a ideme si vykraftiť armor. Proste, ja som po železu vôbec nešiel. Ja som išiel len po diamantoch. Really, len po diamantoch. Po ničom inom som nešiel. Akože to bolo úplne, že super. Lebo som mal rovno, mohol som ísť do nedru, zabiť draka, zobrať si elitru a proste natiežiť si netherite. A teraz si pocitím vykraftiť. Super. Hejte, a dostal som achievement. Lebo som proste nerobil diamond. OK, toto už by bol možno pomaly koniec. Áno, získal som aj netherite z pyramídy, je to strašne vzácne. A proste je to brutálne vzácne. Môj kamarát mi hovoril, že to je fakt vzácne. Že som to nejak získal úplne náhodne. A keď som proste rád, tak rád. Proste som neuveriteľne niekedy rád. A ja sa budem s vami pomaly už lúčiť. Zatím čau, ale ešte nejak musím vypnúť nahrávanie. Hej, už ho vypnem. Už ho idem vypnúť. Dobre, zatím sa majte a užite si pekný deň. Čau!